Milí priatelia, prihovára sa k vám Lucia Mitro. Často od vás dostávam otázky o ulieknutí, porobení, z očí, ktoré často, ako to voláme u nás na východe. Dostávam otázky typu: Luci, mám porobené, niekto mi veľmi závidí, čo mám robiť, zober to zo mňa preč. Ako to riešiť? Ako riešiť takéto situácie? Čo vlastne to ulieknutie alebo porobenie je? Každýkrát, ak myslíme na niekom, myslíme o niekom v negatívnych myšlienkach alebo v myšlienkach bolesti, môže to byť stará dávna bolesť, v myšlienkach, ktoré nemôžeme niekomu odpustiť za niečo, čo sa stalo veľmi dávno. Alebo sme veľmi nazlostení, pretože ten človek neurobil to, čo by sme si priali. Tým pádom vysielame odkazy. Vysielame vlny ako rádiové vlny k tomu človeku. Vysielame energiu k tomu človeku, ktorá je negatívna. Pre tých ľudí, ktorí sú senzitívni na energie, každýkrát, ak na nás niekto myslí negatívne, my to cítime. A väčšinou sú to bolesti hlavy, nevoľnosť na žalúdku. Cítite sa, ako keby ste chceli zvracať. Únava, úplná únava, dezorientácia. Nemôžete sa koncentrovať absolútne na nič. A to nemusí byť človek, u nás to hovorili, volali to z očí. A bolo to vtedy, keď človek pozrel na vás. Preto to volali z očí. Keď na vás človek pozrel s tým hnevom a nenávisťou alebo s tou bolesťou. Teraz, pretože sme sa už vyvinuli, sme na oveľa vyššej úrovni. A pre tých, čo sú senzitívni, nemusí ten človek byť hneď pri vás, pretože energie sú oveľa vyššie teraz. Na vysokej úrovni sú silnejšie a my sme citlivejší na to. Takže každýkrát, keď na vás niekto takto pomyslí, stačí pomyslieť, vysiela ku vám takéto negatívne energie, negatívne vlny. Ako tomu zabrániť, alebo ako to zabrzdiť? Nikto vám nemôže ublížiť, ak to vy sami nedovolíte. Ja viem, ľahko povedané, je to ťažšie urobiť a verte mi, ja som tá, ktorá cíti všetko naokolo. Všetko. Ako tomu zabrániť? Musíte vojsť dovnútra sami seba. Nikto to porobenie na vás nemôže a ulieknutie na vás nemôže dať. Nikto vám to nemôže nanútiť a nikto to z vás nemôže zobrať. Musí to výjsť z vás, zvnútra. Zistite, aké myšlienky máte v sebe, aké pocity máte v sebe, čo je tam vo vás nevyrovnané, čo je tam vo vás bolestivé, že otvoríte dvere k takýmto pocitom, aby ku vám prišli. Je to ako magnet. Ak vy máte v sebe nejaké pocity alebo bolesti, vy to priťahujete. Takže jediným spôsobom, ako tieto ulieknutia, porobenia z vás zobrať dole, je to, že vy si musíte vyrovnať sami v sebe, čo je tam nevyrovnané. Musíte zistiť vy sami v sebe. Niektorí ľudia vám povedia: nos kríž, nos kamene,
oleje, ochranné balíčky s nejakými bylinkami alebo čo. Tieto veci pomáhajú len vtedy, keď vy im dovolíte, keď vy sa sami seba presvedčíte, že tie veci vás ochraňujú. Takže ak ste práve zaplatili niekomu niekoľko stoviek eur za nejaký balíček s vecami, hoci čo by ste si sami ušili malý balíček, položili tam harmanček alebo čo. Ak ste presvedčení o tom, že tento balíček vám pomôže, ak ste presvedčení, že nejaký kameň, ktorý nosíte vo vrecku, vám pomôže sa ochrániť. To je to presvedčenie, ktoré vás ochraňuje, nie ten kameň. Kto ma pozná, viete veľmi dobre, že ja vám poviem stále, všetko musí prísť znútra. To, čo vy veríte, to, čo je vo vás vnútri, vaše presvedčenie, vaše pocity, to jediné vás môže ochrániť. Pretože ak pozeráte na svoju kolegyňu v robote a závidíte jej, že schudla 5 kg alebo čo a vyzerá oveľa lepšie ako vyzerala predtým a vy jej to závidíte namiesto toho, aby ste sa s ňou tešili. Vy ste ten človek, ktorý vysiela tie negatívne pocity k nej. Takže ona by teraz mala nosiť kríž na čele a aby sa ochraňovala od vás. Vy to predsa takto nemyslíte. Vy nechcete nikomu oblížiť. Ak pozeráte na susedu a tam má nové auto a vy závislilo chodíte v starej škodovke, ktorá je polepená lepelacou páskou a vysielate k tomu, tým pádom vysielate k tomu negatívne myšlienky, ale vy nechcete tomu človeku ublížiť. Jednoducho to chcete mať tiež. Tak namiesto toho, aby ste vysielali negatívne myšlienky alebo závideli alebo žiarlili, boli bolesti, pretože vy to nemáte. Snažte sa tešiť pre tú osobu. Skúste sa pre tú osobu tešiť a želať jej to. Tým pádom zabránite, aby závisť, žiarlivosť prišla k vám. Pretože vy v sebe máte tú lásku k blížnemu svojmu. Tak by to malo byť, však? Ja viem, že to je ťažké. Ja viem, že to je ľahko povedané. Ale prosím vás, len vedzte to, že nič zvonku, nič vonkajšie vám nemôže pomôcť takým silným spôsobom a tak rýchlo, keď to prejde zvnútra. My máme teraz veľmi veľa ľudí, ktorí sú senzitívni, ktorí sú veľmi citliví. Využijme to v náš prospech. Využijme tú senzitivitu na to, aby sme pomohli sebe, aby nás viedla tam, kde nás má viesť k lepšiemu životu, k ľahšiemu životu, k šťastiu, k láske. A nie k závisti. Neuťahujme sa do seba, ale už vážne, ak chcete. Jeden trik, ktorý ja používam. Ale ak vážne potrebujete niečo fyzické urobiť, hneď na začiatku, ak potrebujete niečo, čo by vám povedalo, áno, robím niečo aj fyzické, nielen pozerám sa dovnútra a zistujem, prečo to cítim, tak cítim a prečo to ku mne prichádza. Ak chcete hneď niečo spraviť, tak vám ukážem jednu techniku, ktorú u nás na východe volajú zhádzanie uhlíkov alebo z očí. Áno, dostávam veľa telefonátov alebo text messageov. Luci, zhoď mi uhlíky, mám z očí.
Takže, aby ste vedeli, ako to robím ja. Zoberiete si hrnček, taký náš pekný zo Slovenska. Dáte do ňoho vodu. Zoberiete si zápalky. Toto nie sú naše pekné slovenské, tie sú americké. Neviete to prečítať však. Zoberiete si 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ešte viem počítať. 9 zápalky. Ja používam 9, niekto to používa 3, alebo niekto... Každý to používa nejak inak. Jednoducho zoberiete 9 zápalky, takto. V hrnčeku budete mať vodu. Je tam prázdny, takže ja to robiť nebudem, ale dáte vodu do hrnčeka. Podpálite 9 zápalky. Pozor na prsty a na vlasy, na ofinu. A držíte to nad vodou. Samozrejme, ja to robím v kuchyni, väčšinou v umývadle alebo v kúpeľne v umývadle, aby ste nepodpálili celý dom. Zápalky držíte. Keď to podpálite, nechajte ich, nech horia spolu dokopy. Jeden oheň. Keď pozeráte na tie zápalky, predstavte si osobu tú, ktorú očisťujete, alebo to je praktické očisťovanie. Keď to robíte pre seba, predstavte si sama seba, obrysy tela v tom plameni, ktoré ide z tých zápaliek, dnu v plameni. Pretože oheň očisťuje. Takže nebudete vás páliť, robte to s láskou, očisťujte svoje duchovné telo v plameni týchto zápaliek. A potom to zoberte a po jednu zápalku púšťajte do vody. S tým, že rozprávate, ja stále rozprávam od chlapa, od ženy, od dieťaťa. Robte to s obidvoma rukami. Aby ste sa nepopálili. Od chlapa, od ženy, od dieťaťa. A jak to horí, keď to ešte stále vidíte svoje telo, duchovné telo v plameni, tak si povedzte, len nekonečná čistá láska môže ostať pri mojom tele, pri mne. Nekonečná čistá láska, všetko negatívne musí zhorieť v tomto plameni. Pomaly to dávajte. Potom zoberiem nožík alebo vidličku alebo čo a urobím prvýkrát kríž. Zamiešam to a pozriete sa, koľko z tých zápaliek ostalo hore a koľko sedí dole. Najlepšie je to urobiť ale s uhlíkmi z pahreby. Ak máte doma kozu alebo ohnisko, akékoľvek, zoberte si na malú lopatku, metličku 9 uhlíkov a takto pomaličky s nožikom. Samozrejme, nechytajte to. Dávajte tie uhlíky dole do vody. Takže ja to robím so zápalkami, lebo bohužiaľ to nemám ohnisko, ale keď máte dostupné, tak to bude dobré. Takže sa pozrite, koľko tých uhlíkov alebo koľko tých zápaliek je dole zhorených. Keď je toho tam viac, to znamená, že máte okolo seba nečistú energiu. Keď je všetko na vrchu, tak tá energia nie je až taká zlá. Potom si trošku upijte z tej vody. Len trošičku, zipnite. 3-krát. Potom dajte do toho prsty, namočajte si krížik na čelo, umýjte si vzadu a krk a potom si umýjte tuto ruky. S tým zase, že si hovoríte len unconditional love, len čistá, nesmierna, nekonečná láska môže zostať pri mne. Všetko ostatné musí zhorieť v tom ohni a odísť preč. Takže toto je, čo robím, ak potrebujete niečo vážne fyzické. Hneď urobiť niečo, ak sa necítite dobre.
keď vám to pomôže. Väčšinou, keď viete určite, že vám to pomôže, husia koža, zimomriavky vyjdú hneď na vás a sa vám grcne. Prečo? Absolútne neviem. Zimomriavky asi viem pochopiť, pretože to je očistná energia. Trošku sa vám očistí a ak je sústava, všetko to vyjde vonku, tak sa vám grcne, ale väčšinou zimomriavky prídu. Ak to necítite, urobte to do 3. razu, ako sa u nás hovorilo. Takže máte tu trošku vedy, trošku babských recepty od babičky a trošku vysvetlenia. Ak som to nevysvetlila správne, alebo ešte ak stále máte nejaké otázky, prosím, píšte. Môžete ma nájsť na Facebook Lucia Mitro, cez moju web stránku luciamitro.com. Môžete mi zavolať, môžete mi poslať text. Kdekoľvek, kde nájdete, ma googlte. V dnešnej dobe technológie ma môžete nájsť hocikde. Takže priatelia, nikto vám nemôže porobiť alebo urieknúť, ak to sami nedovolíte, a vy ste jediní tí, ktorí môžete zobrať to dole a máte tú moc. Môžete to urobiť. Len sa majte radi. Pozrite sa na seba, aké máte pocity, prečo to priťahujete do vášho života, prečo sa cítite ubolení. Jak zistíte to, jak to vyliečite, tak nikto sa vás nemôže dotknúť. Absolútne nikto. Takže priatelia, teším sa na vaše odkazy a na vaše otázky. S láskou, vaša Lucia.